Dobrý deň, pohoda opäť. Máte sa dobre, priatelia, pretože my sa máme výborne, neviem ako vy, hejteri, ktorí si myslíte, že zlé počasie. No pozrite sa na toto. Toto je najhorší pohľad, ktorý máme a ten je podľa mňa veľmi dobrý. A zvyšok je veľmi pitoreskný. Pozrite sa na to. Orange priestor, krásne vlaje, pripomína to more, môžete byť vyvalení v tulivákoch, dívať sa hore na oranžové more. Trošku otočená perspektíva, ale stále veľmi príjemne. Sme tu dnes v druhom vstupe, čiže dnes, aby sme si niektorí zladili kalendáre, máme štvrtok, to znamená 10. júla a my sme na pohode. Už nejaký čas je otvorené, teraz máme presne 16 hodín, čiže už nejaké 3 hodiny ľudia prúdia dnu a ako vidíte tam v diaľke, zlepšuje sa to. Nebojím sa o to, že účasť bude hojná, nebojím sa o to, že bude dobré, pretože dnes tu budú naozaj silné veci. Toto je Orange Stage, kde uvidíte všetky veci, ktoré sú samozrejme v line-upe a vy o nich dobre viete. Okrem iného si onedlho predstavíme aj appku, ktorú Orange vyvinul, alebo teda dal do používania pre všetkých ľudí, ktorí sa vyskytujú na pohode, ale aj pre všetkých ostatných, ktorí len chcú byť informovaní. Tá appka poskytuje naozaj velikánsky diapazon informácií a dá sa tam nájsť naozaj všetko. Ja som sa snažil nájsť, alebo teda vymyslieť informáciu, ktorú by som tam nenašiel. V rámci tej dôležitosti nedá sa. Naozaj všetko funguje. Pre tých, ktorí neviete, ako to funguje na takýchto festivaloch, tento stage je naozaj obrovský. Tu máte pre porovnanie ľudí, to sú zvukári, ktoré sú teraz na stage, ale po stranách sú samozrejme aj obrazovky, takže tam interaktívne, alebo teda v priamom strihu budete vidieť ten, ktorý koncert, ktorý ste si vytipovali, takže budete mať aj detaily a bude to naozaj príjemný zážitok. Keď vidíte tam tú radu reproduktorov, hovorí to, myslím si, o tom, že tá show bude hutná, zvuk bude silný a samozrejme, ako vidíte, momentálne sa skúšajú svetlá, bude to pekné. Onedlho, priatelia, budeme stavať stan. To je taká zaujímavá vec, budeme sa snažiť, aby sme postavili stan čo najrýchlejšie. Ale je to súťaž, takže pripomínam, priatelia, táto súťaž nie je hocsaká. To je Rastio už dneska bol v Zorbingovej guli, dneska je nespisovné, keby sa niekto pýtal, ja to používam. Keďže sme live, tak budem robiť chyby, čo mi odpustíte, prosím. No, ale späť k stanu. Stan sa bude stavať, nebude sa stavať sám, budeme to my dvaja s Rastiom. Toto sú moje ruky, síce obidve ľavé, ale budeme sa snažiť. No a vašou úlohou je hádať, za aký čas ten stan postavíme. A nie je to len taká akože súťaž, že traf číslo a uvidíš kunu. Nie. Je to súťaž, kedy môžete vyhrať smartfón. Je to naozaj zaujímavý a značkový a fantastický smartfón. Je taký smart, že je to až phone. A je dôležité, aby ste posielali svoje tipy na teda Orange Facebookovú stránku. No a tieto tipy budú v pondelok, opakujem, v pondelok, to je ten deň, ktorý nasleduje, ale okamžite po víkende, budú vyhodnotené. Poďme ešte pozdraviť týchto pivárov, ktorí cestujú po letisku. Čaute! Ahoj! Máte sa dobre? Hej! Nádhera. Kto šlape, ten ide. Kto pije, ten šlape. Nádhera. Teraz sa akurát dostávame k takej tej vstupnej bráne, k tomu portálu, ktorý oddeluje vlastne mestečko, stanové mestečko od zvyšku areálu, pretože tu v tomto zvyšku sa dejú samozrejme všetky aktivity, všetky akcie, všetky koncerty a všetky veci, ktoré chcete absolvovať, na ktorých chcete byť. No a toto je taký zúžený priestor, kadiaľ každý musí prejsť, aby bol opäť overený, či tu môže byť, či má tú správnu pásku. Niektorí ľudia bežia nahý, pozrite sa. Baywatch, ideš. Bol si na Hazelhoffovi? Čo? Nie? A kde máš plavák? OK, drž sa. Čus. Čau, si dobrý. Nádhera. Takže my opäť ideme hľadať, priatelia, ja mám taký nápad. Čo keby sme skúsili nájsť stan, ktorý nie je pre nás určený? Nájdeme si nejaký stan, no dúfam, že tam nebude nejaký konflikt. Sme na pohode, kto by sa tu hádal, kto by sa tu bil, kto by tu robil konflikty. Takže niekomu len stan rozoberieme a potom ho opäť postavíme. Čo poviete? Asi nič, lebo ja vás nepočujem, ak aj niečo hovoríte. Pozrite sa, devy sú tu krásne ustrojené. Dobrý deň, vinčujem. Je to nádhera. A páni majú
krásne sukničky. A ešte aj názor. Výborne. Ďakujeme. Pohode, rešpektujeme. No, v tomto momente sa dostaneme do stanového mestečka a ideme hľadať nejaký stan, ktorý by sme rýchlo rozobrali a opäť postavili. Vašou úlohou je snažiť sa odhadnúť čas, za ktorý sa nám toto podarí. Povedzme si, že meriame čas, odkedy začneme stan stavať, nie rozobratie a zloženie, ale iba zloženie stanu. To je čas, ktorý meriame. A vy, ak trafíte správny výsledok alebo presný čas, čaute, máte sa dobre? Hej, vítajte, dobrý deň. Čaute, servis, presne. No, takže budeme merať čas, ktorý je naozaj iba na to, aby sme stan postavili a nie na to, aby sme ho zbúrali. Vy ho hádajte, v prípade, že ho uhádnete, no tak dostanete smartfón. Je to, áno, je to veľmi nepríjemné za jeden takýto guess, ako sa hovorí po francúzsky, trafiť okamžite nejaký parádny smartfón. Ideme to teraz celé obísť. Pozrite sa, ľudia tu stanujú, ľudia sem prišli, idú sa zabávať, ľudia chodia na záchody, pretože ľudia majú čo? Ľudia majú potreby. Niekedy sú tie potreby, no nebudeme hovoriť o ich rozmeroch, pretože to nie je dôležité, ale myslím si, že tento široký diapazón modrého pohľadu hovorí o tom, že vašim potrebám bude vyhovené. Pozor, do toho slova vyhovené nedávajte n. Dobre? Výborne. Áno, toto mladý muž vstúpil na chod, vidíte? A teraz, keď zamkne, tak sa tu niečo zmení. Nezmenilo, on má rád verejnosť. Nevadí. Nenaznačil, že sa zamyká. Dobrý deň, prosím vás, môžem sa vás spýtať, ste spokojná s tojtojkami? Zatiaľ áno. Je to dobré? Ja to, hej, a keď budú ľudia ľuďmi, tak to je dobré aj na konci. To sa spozná podľa čoho? No, ja hovorím, že podľa záchoda poznáš inteligenciu národa. Wow, ďakujem. Stretneme sa zajtra, keď pochopím, prídem za vami. Ale áno, nebojte sa. Pekný deň, majte sa, dovidenia. Pozrite sa, tu na zemi sú takéto pásky, ktoré ukazujú, že tu je hranica stanového mestečka. Vidíte? Logo pohody. Nádhera. Stany. Poďme si nejaký vybrať. Čo by sme dali? Čo by sme rozobrali? Dobre, ideme nájsť niekoho, kto stavia, že ako... A tam jedna slečna napína ešte. Áno, je to napínavé, tak sa aj spýtame. Dobre. Skúsime si možno niekoho zavolať. Čaute, dobrý deň. Vy stávate stan. Toto som si dokázal všimnúť. Koľko vám to tak trvá? Minútu a tento asi 5 minút bude trvať. Počkaj, to je ten, čo sa sám rozkladá, o tom sa nebavme, to je jasné. To je tá firma, ktorú nemôžeme zverejniť, ale je tam napísaná. Povedzte mi, že minútu je, povedzme, aký stan? Takýto? Nie, práve čo sa sám rozloží, trvá minútu. A taký, čo sa sám nerozloží, trvá koľko? Závisí od toho, ako dlho budem odpovedať na otázky. Aha, dobre, no keby si neodpovedal? Tak 5 minút možno? 5 minút je dobrý čas, čiže máme hint, priatelia. Prosím ťa, čo robíš teraz? Ty dávaš tú tyčku, aby robila externú, to je taký, ako sa to volá? Ten vonkajší skeleton, hej? To majú chrobáky. Exoskelet, ďakujem pekne. To je presne ono. No, podľa tela chrústa vymysleli to nám. Podľa tela chrústa? No, dobre. 1 k 1000. 1 k 1000, dobre. Tam ja už končím, to už sú vysoké čísla. Díky za tip. Čiže 5 minút, priatelia, je pre vás číslo, ktoré... Skontrolujeme, prídeme. 5 minút je pre vás číslo, ktoré by mohlo pomôcť. Aha, aj dievčatá stavajú. Dobrý deň, ako sa vám stavia? Výborne. A vy máte takú taktiku, že dve sa pozerajú, jedna maka? Veľmi dobre, treba to pozorovať. Čo robíte teraz? Stávam stan. Áno, na blbú otázku, teda správna odpoveď, ďakujem. A stačí, že tam bude iba tá sieťka, alebo na to ešte pôjde niečo navrch? Ešte na to pôjde niečo navrch. Ja som taký briskný, ďakujem pekne, nech to ide, nech sa to dobre stavia. Áno, priatelia, vidíte, ja som dokázal vyzistiť, že stan má niekedy dve vrstvy. A jedna je vnútorná, druhá je vonkajšia. Tá vnútorná by mala dýchať, tá vonkajšia nemusí. Čaute, vy máte nízky stan, že? No, ja nehovorím, že zlý, ale nízky, to je úplne super. To je nejaký upgrade. Čaute, vy máte túto... Ja sa len nakúknem, nebojte sa. Máte sa dobre? Jasné, paradička. Ako ste tu už dlho? Pol hodinku, akurát sme sa postavili všetko. Takže chill out. A máte okrem tohto prístrežku aj stany normálne, v ktorých budete spať?
Koľko vám trvalo stávanie stanu? Priemerne. 15 minút? Koľko? 0 sekúnd. Vy máte spacáky iba, hej? Oni sú to vedľa rozhodli. A toto ste vy? Ja, jasné. Teda vy ste iba teraz došli. A čo máte základ? Teda iba základ zatiaľ, hej? Alebo čo? To je ďalší. My tu tak chodíme s kamerou na hlave a pýtame sa, že halo ľudia, ako dlho vám trvá, ako sa stavia stán, alebo iné hlúpe otázky. Kladieme, nečakáme odpoveď, keď sa odpoveď stane, sme príjemne prekvapení. Ale v zásade ideme onedlho súťažiť. My dvaja, tuto s Rastom, budeme stán stavať a ľudia na internete, pretože robíme live stream a približujeme ľuďom, ktorí nemohli ísť na pohodu, že čo sa tu deje. Okrem iného, teraz bude taká súťaž. Ukážte, čo je zaujímavejšie. Ešte sa to nerozprávalo. Kedy sa to... A čo to bude? Čo to bude? Zaujímavejšie veci máme prisľúbené. O čo ide? Tak to sa deje toľko zaujímavých vecí. Takto. No dobre. Toto si zapamätám. Zelený altánok, sem sa ešte vrátime. Jak to byť na Facebooku? Áno? Chceme byť, áno. Chcete byť na Facebooku? Chcete niekoho pozdraviť? Niekto, kto s vami nemohol sem prísť? Davida Hazelhoffa. Krásne, krásne, on si to váži. Chýba ti tu? A bola si na ňom? Nebola som. No, tak chýba aj mne, presne ako tebe, no. Nebola na ňom, ale chýba jej. Dobre, dobre. Počúvajte, ale niekto normálne, reálny, humanoid, človek, čo má meno, kamarát, ktorý neprišiel, kamarátka. Ďakujem, rád som pokecal. Koho? Kaja. Tak jej zakývajte. Toto je teraz live na Facebooku Orangeu, dobre? My sme tu preto... No, ak to Kaja pozerá, tak to viete čo, Kaja vidí. Ďakujeme, čaute, pekný deň. Čus. Dobre, boli sme v zelenom altánku, vieme veľmi zaujímavé informácie. A tam je prezliekaren kde? Aha, počkajte, nevieme to zoomovať, ale teraz v stane je zalazená slečna, ktorá sa tam prezlieka. Dobrý deň, zdravíme. Áno, ja som na letákoch od toaletného papiera. To som ja, plochý ksicht, áno, majte sa. Tak, dobre, ale teraz už pomaličky by sme mali vybrať nejaký stan. Ešte to celé obídeme. Pozrite sa, toto je normálne, že centrálny altánok, to je paráda. Zdravím, brácho. Ty si inde, nevadí. Začať festival tým, že si zdriemnem na 2 dní je paráda. Čaute, máte sa dobre? Jako? Ahoj z Jazdárka. Či ty si slalomová? Nenudím, ty? Idem sa ho pokecať. Domov by si išla radšej. Úplne, že tu žiadna kapela tu nehrá, že? Ja som tiež čakal vzadu a nikto neprišiel. Čaute, jak sa máte? Servus, poď sa so mnou porozprávať. Počkaj, najskôr ukáž kerku. Koho tam máš? Ježiša Krista. Ešte raz. Ježiša Krista. Ty ho ľúbiš? Nie. Aha, tak to je dobré. A tu máš čo napísané? To je iniciály môjho deda, je jeho rok narodenia, rok smrti. To je na jeho počesť kerka. Pekne. On bol silno veriaci človek, vieš. Čiže na pamiatku na ňo som si dal Ježiša Krista. Ctíš si predkov. Ctím si predkov. Rešpekt, to sa mi páči. Vítaj na pohode, čau. Ja som Ďuro, ty si? Servus, ja som Tuko. Čau, Tuko, to je super. Tak ja som Šoko potom. Dobre, Šoko. Šoko, no. Tuko, Šoko. Stretáva častejšie? Vieš čo, ja myslím, že toto je začiatok krásneho priateľstva. Ďakujem ti. Čau, drž sa. Čus, ahoj. Čaute, peknú pohodu. Čaute, čus, dík. Čau. Tuko, Šoko, to je ono. Pozrite sa. Môžeme si pozrieť, ako nevystavovať chrbát slnku. Tak. Ahoj, čo čítaš? Týždeň? To len pred hodinou začalo, ty si tu týždeň. No. Dobrá. Máš sa dobre? Na čo sa dnes tešíš? Hlavne na stan. Na stan? Ešte nie je? Ešte nie je. Kedy bude? Dúfam, že čoskoro. Kto ho bude stavať? Neviem, obávam sa, že ja. A vieš to? Uvidíme. Ako dlho by ti to malo trvať? Čo si myslíš? Ťažko povedať. Ťažko povedať. No dobre, máš dobré tričko. Vieš, dobre. Ahoj.
Áno, vidíte, niektoré trička sú také, že vlastne isté fyzické danosti majú svoje mená. Ale o tom sa nebavme ďalej. Pozrite sa, tam je nejaké veľké sústanie. Spojené stany. Pozrite sa do nejakej centrálnej zóny. No ľudia sú vynaliezaví, to sa mi páči. Tam je človek, tu sú ľudia, tojtojky. To je paráda, výhľad na tojtojky. Nie som si istý, či nepriaznivý vietor neprinesie odkaz práve odtiaľ, ale to nie je asi také dôležité. Tohto sympatického pána sa spýtame. Nazdar. Čau. Čau. Ako sa máš? Výborne. Ty si dobrovoľník. Vyzerá to tak. Si úplne voľný a dobrý? Aj. A čo robíš? Kontrolujem pásku. Čiže v prípade, že je porušená, ty niečo urobíš? Áno, nadpojím pásku. Výborné. Ja som Ďuro, ty sa voláš ako? Miro. Nazdar, Miro. Odkiaľ si? Zo Žiliny. Ja viem, ale som skúsil, ja si ťa pamätám. Dámy a pani, to je človek zo Žiliny, ja som tiež zo Žiliny, tak sme si trošku tak prihrali žilinskú polievku. Žilina! Chceš niekoho pozdraviť? Mamu. Mama, zdravíme ťa. A vnúčence tiež. Pozdravujeme vnúčence, nie si jedným z nich? Bohužiaľ nie. OK, dobre, drž sa, čau, ahoj. Dobre. Malý pokec. Áno, prepáčte mi to promo, ale naozaj som zo Žiliny a som odtiaľ rád. A vlastne je málo čo by som na tom dokázal zmeniť. Jednoducho už sa to stalo a je to tak. A je to dobré. No, ale tu sú stany. Aha. Áno. Dobre, Rastio podotkol, že musíme nájsť taký stan, že v prípade, že by sa to niekomu nepáčilo, že mu ho rozoberáme, aby sme mohli rýchlo utekať. Pozrite sa. Je tam niekto? Počkaj. Klopeme. Dobrý deň. Prosím vás, vy by sme chceli vyskúšať rozobrať a zložiť váš stan. Nebude vám to vadiť? Prečo? Je to taký malý tréning, my máme manévre, tuto kúsok ďalej, takú flotilu sme zaparkovali na váhu a v rámci vlastne tohto cvičenia by sme to chceli vyskúšať, že či to vieme v rámci času, lebo máme na to stanovený nejaký čas. Šlo by to? Rozobrať stan? Rozobrať a zložiť. A nie, tu nie. To nepôjde, hej? Nie, škoda. Vyskúšali sme. Ďakujem pekne, majte sa. No dobre, ten bol obsadený. Že by tento? Klop, halo, dobrý deň, je niekto doma? Neviem, ako sa klope na stan, to by som si mal nosiť drievko a kladívko. Halo, dobrý deň. Skúsime to rozipsovať. Skúsme. Jazda zipsom je jazda zipsom, ako sa hovorí vo Fínsku. No, tam je ďalší zips. Na to som nebol pripravený. Myslím si, že jednu krovku odopneme. Haló, dobrý deň, vstupujeme do vášho príbytku. Je tam... A tu je obal. To je úplne parádny stan. Pozri sa. Počkaj. Nikto? Skladáme, nikto nič nezistí. Dobre, počkaj. Ja čekujem priestor. Dobre, tak poďme na to. Vyťahujeme kolíky, asi vyťahujeme, len ich nesmieme stratiť. Dobre. Stopky spustíme, ale až v momente, ako rozoberieme a budeme ho skladať celý. Rastio je bitý chalan, ja tu budem trošku obiehať. Nebojte sa, my ho neodnesieme, všetko je v poriadku. Ale je to dobré, lebo zistujeme, ako Angličania hovoria, že toto je neighborhood watched area, jednoducho kontrolované susedmi a tak to má byť. Nie, že rob si čo chceš, veď to nie je moje, ale halo, čo sa to tam deje? No pozrite sa, ako vyzerá bežný stan. Bežný stan vyzerá takto. Má sieť proti rôznym insektom, no a samozrejme tú vrchnú časť, ktorá nebola poriadne pripevnená, lebo sa pripevňuje šnúrkami, pravda? Takže Rastio pracuje veľmi rýchlo. Pozrite sa, stan už mizne. Takto dokážeme v priebehu pár sekúnd vymazať z mapy niekoho príbytok. To sa mi páči. Áno, teraz vysúvame, ja ti budem vytláčať, ale toto treba odkliknúť asi. Aha, to je dobrý systém. Čiže to sa len zavesí a netreba to presúvať cez nejaké tunely. Tak sa to myslím volá. Tunel. Zložiť stan. Spýtam sa túto dievčat. Dobrý deň, dámy, môžem sa vás niečo spýtať? Vôbec nie, len nám dajte tip. Ako dlho trvá tomuto človeku postaviť stan? Prvýkrát? Neviem, možno 5. 5 minút by som mu dala. 5 minút? A vy? 6. 6 minút. Ďakujeme. Pekný deň. Nebudeme ale otravovať. Majte sa.
Ďalší typ, ktorý sa blíži k 5 minútam, bol tu aj typ, že 6 minút. No, ja si myslím, že Rastio to dá rýchlejšie. Pozrite sa na tú prácu rúk. Pozrite sa, to je klavirista. Pozrite sa, priatelia, to je neuveriteľné. Takže, tu máme obal, ktorý bol vnútri. Asi to aj vložíme do ňoho. Áno, toto netreba nejak skladať, pretože je to materiál, ktorý je takýto presne. Dobre. Čiže máme tu vrchnú časť, máme tu spodnú časť. Máš ešte sústredené kolíky? Tu je jeden, tu je druhý, tu je tretí. Čiže aby si vedel... Dobre, ja ti budem nabíjať kolíky. Daj, dobre. Máme 1, 2, 3, 4, 5 kolíkov, čo sa mi zdá málo, ale možno to stačí. 4 na boky. Áno. Takže, dámy a páni, v tomto momente ideme do súťaže. Dúfam, že ste mali čas na to, ešte samozrejme aj v priebehu tohto nášho preteku s časom môžete tipovať, ako dlho Rastovi bude trvať, kým postaví tento stan. Sme pripravení? Zvukový podmas z orangeáckého stageu už plynie von. Poďme na to, nech je to bombastické, odpočítame to. 5, 4, 3, 2, 1, štart! Dámy a páni, v tomto momente sa strhol obrovský súboj s časom, pretože Rastio stavia stan. Orientuje ho trošku severo-severovýchodne, ale už sa vrátil ku pôvodnej koncepcii. Tí ľudia, ktorí si ho predtým postavili, sa ho snažili stavať tak, aby mali výstup a tento výhľad. Nádhera. Ale späť k Rastiovi, aby sme videli, že nepodvádza. Ďakujem, držím. Pokúsim sa nejakým spôsobom pomôcť. Kolíky odkladám do vrecka a snažím sa postaviť tyčku. Pozrite sa. Postaviť tyčku, neznie to úplne dobre. Ďakujem. Pozrite sa na toto. Neviem, čo vidíte, ale naozaj sa snažíme. Síce sme sa bavili o tom, že to bude stavať sám Rastio, a to je pravda, ale ja som mu pomohol túto tyčku urobiť kompletnou. Pozrite sa, už naklikáva závesy. Neviem, aký máme medzičas, ale je dobrý. Je dobrý, priatelia, je to dobré, je to dobré. Áno, nádhera. A už sa ideme zapichnúť. Je to jednoduchý systém, kedy do tohto očka zapichneme tú samonosnú konštrukciu a ten stan potom môžeme jednou rukou voľne preložiť, v prípade, že nie je prikolíkovaný, samozrejme. Rastio vie, ako to má byť. Nie, tam musíš stredný ešte. To je ono. A stredný nie je. Dobre. Tu máme ten vrchný obal. Rastio kliká a nie je to internetová záležitosť. Ale prosím, klikajte aj vy. My sme teraz live stream z pohody, priatelia. V tomto momente prebieha súťaž o to, ako môj kolega redaktor Rastio stavia stan. Vašou úlohou je odhadnúť čas, za ktorý to urobí a za ktorý sa mu to podarí. V prípade, že tento čas trafíte presne, alebo sa mu najviac priblížite, môžete vyhrať mobilný telefón. Ten je ale nielen mobilný, ale ešte aj smart, čiže telefón, ktorý nielen myslí, ale je aj prenášateľný alebo presúvateľný. Inými slovami, mobilný. Samozrejme, toto všetko môžete sledovať hlavne vďaka tomu, že tu máme 4G pokrytie, alebo naozaj najrýchlejší internet v hre. Práve na pohodu priniesol Orange 4G internet, ktorý je taký rýchly, že ak ste zvyknutí na optiku, nevšimnete si rozdiel. Ale ste mobilní a to je výborné. Napríklad na festivale, na festivale, ako je pohoda, toto by som možno posunul, ale áno, už sa to podobá. Na festivale, aká je pohoda, byť mobilný sa oplatí. Ja by som navrhoval ešte toto prekliknúť za to kovové, aby to bolo vyprúžené, ako má byť. A našlo si to miesto, robím to aj tu. Výborne. Toto by sme ešte možno mohli nejak priháčknúť. Počkaj, ešte tak, cesto a potom to čierne. To je ono. Pozrite sa na tie hbité prstíky. Je to klavirista, nádhera. Dobrý deň, ako sa máte? Dobrý. Dobre? Výborne. Náhodné okolo idúce, našťastie ich stan. Dobrý deň, nie je toto váš stan? Nie, dobre. Priatelia, finišujeme. Áno, pomôžem, pridržím. Potrebuješ kolíky, že? Tie mám vo vačku. Tak, ja už ich lovím. Je ich 5, ako ich bolo predtým 5. Pozrite sa, ako jednoducho stavia stan. Áno, tam je ten klik. Výborne. Nádhera.
Stan vyzerá byť funkčný. Krása. Teraz ešte kolíky. Aha, môžeme ho v tomto momente presunúť, pravda. Ešte tu vzadu nie sme zakliknutí, alebo sme? Ja sa na to postavím a pritiahnem to, aby sa to naplo. Aj tu robím podobnú vec. A tu netreba. No pozrite sa, už to vyzerá ako reálny stan. Napneme, prichytíme k zemi. Vidíte, rastie, ako má príľbu na hlavu, tak takú istú mám aj ja, priatelia. A verte tomu, že nás netrápi to, že neprší. Lebo keby pršalo, tak cez tieto diery by nám hlava mokla. Je pravda, že slniečko praží, ona je jemne tmavá, tá príľba, takže napriek tomu hlava ostáva vlhká, ale je to dobré, pretože tie základné spoje sú zvlhčené a teda hlava môže myslieť. Stan je napnutý. Toto ešte by som tiež napol. Tak, to už sú len také detaily v rámci toho. Toto je náš tým, priatelia. Sme hotoví? Nemáme jeden kolík, ktorý nám chýba. A ten je tu. Nie, pardon, to sa mi zdalo. Dobre, v tomto momente náš čas stojí, ešte dáme tašku dnu. Koniec. Stan je postavený, náš časový výsledok je jasný. Ten si samozrejme určíme, aby to bolo transparentné. Vy sa ho dozviete. A samozrejme, ak ste tipovali, tak je šanca, že sa dostanete k mobilnému telefónu, ktorý je smart. Takže Rasto, ďakujem pekne. Moc som ti nepomohol a robil som, čo sa dalo. Stan je postavený, súťaž je za nami. Nezabudnite, my sme na pohode, máme sa naozaj výborne. Skontrolujte to počasie. Sun is shining. Rád by som zaspieval, ale toto je všetko, čo so mňa dostanete v tomto momente. V tomto momente sa naozaj nachádzame v stanovom mestečku, ktoré je hojne osadené stanmi. To znamená, že aj účasť je veľmi vysoká a bude sa samozrejme zvyšovať, lebo dnes je iba štvrtok. Čaká nás ešte piatok a sobota. Naozaj tešíme sa na niektoré koncerty. Dnes napríklad bude Kraftwerk, ktorí sľubujú 3D show, takže pri vstupe môžete obdržať 3D okuliare a vychutnať si celú túto show. No a samozrejme na Orange Stage sú veľmi zaujímavé veci. A viete čo, priatelia, keď už sme pri tom, a ja sľubujem, že vás budem informovať, poďme sa pozrieť na to, čo nás čaká na Orange Stage. Program Orange Stage. V tomto momente prebieha asi zvukovka, o 18. vypukne Deep Valley, ak sa to tak číta, potom Band of Skulls, to je pekné, Time Impala a samozrejme o 1 hodine v noci Kosa z nosa a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To je dnešný piatok, ale samozrejme ešte teda dnešný štvrtok, ale ešte nás čaká bohatý program v piatok a samozrejme aj v sobotu. Keď už sme pri tom, poďme si povedať niečo o tejto appke. Súhlasíš, Rasto? To máme pripravené na 6. Povieme si o nej toľko, že si o nej niečo povieme neskôr. Zostaňte naladení na našej frekvencii. Teraz si vychutnajte len nemý prebeh cez tento krásny priestor, ktorý sa stále viac a viac zaľudňuje. My sme tu s Orangeom, sme 4G, sme radi, že sme 4G, lebo nám to umožňuje okrem iného aj live streamovať tieto moje bláboli do éteru, priatelia. Takže príjemný deň, zostaňte s nami na pohode, my ešte nekončíme, ideme sa pozrieť, čo je tu nové. Možno sa s niekým porozprávame. Dobrý deň. Táto dáma zvolila dobrú obuv. Asi čaká zlé počasie. Chápeme. Ale pozrite, chrbát má spálený. Kávička, energetické nápoje, jedinečný slovenský výrobok z ryby a tam je ten stan. Orange Stage. Niečo grandiózne, ohromné, plné zábavy. Prepáčte, niekedy brblem, ale to len preto, že som si mikrofón priložil príliš blízko k ústam. Tam vzadu samozrejme vidíte aj tú bielu kupolu, priatelia. Ak ju nájdete, vedzte, že ste na dobrom mieste, aby ste si dobili svoj mobilný telefón. Pretože sú pripravení pojať až 400 telefónov, ktoré môžu v reálnom čase nabíjať.
No a teraz sa ideme trošku povoziť, priatelia. Ukážeme vám, ako to vyzerá v backstage. Vidíte, ste na pohode a do backstage ste sa možno nikdy nepozreli. No a my to môžeme urobiť, lebo máme aj takéto pásky. Takže s nimi sa dostaneme do backstageu a trošku sa tadiaľ prevezieme. Ukážeme vám, čo kde je. Do toho momentu sa odmlčím a potom sa zase primlčím. Sa spýtať, čo tu prezentujete, čo tu všetko máme. No tak my tu prezentujeme služby Orange Expert Linky 14905, je to služba, ktorá tu je pre zákazníkov od 6 rána do 22 hodiny večera. Na tomto stánku sme pripravení ľuďom pomôcť s nastavením ich zariadení, mobilných telefónov alebo vysvetlením Orange služieb. Rovnako tu prezentujeme aj novinky 4G siete, ktorú sme priniesli na tento festival a ľudia si toto môžu priamo vyskúšať na produktoch partnera firmy Huawei. Wow, priatelia, takto to vyzerá, keď je človek nabrifovaný. Paráda. Poďme si pozrieť, aké tu máte výrobky. Čo to je? Toto je veľké. To je všetko od firmy, ktorá sa volá takto? Máme najnovšiu jednotku od Huawei. Tablet, ktorý je Pardon. Toto je najnovšia M1 tablet od Huawei 8-palcový, štvorjadrový procesor, stereo reproduktory. Zariadenie, ktoré sa dá zobrať v Orange na akciu alebo aj bez akcie, ako si zákazník vyberie, tu má možnosť si ho vyskúšať. Je to zariadenie, ktoré je LTE ready, takže priamo má možnosť otestovať výhody siete, rýchlosť siete, po prípade ostatné možnosti, čo to zariadenie ponúka. Nádhera, mne sa páči. Tu je ďalšia vec, ktorá je väčšia. 10-palcová. Áno, toto je 10-palcový tablet od spoločnosti Huawei, ktorú si zase naši zákazníci alebo aj ľudia, ktorí pôjdu okolo, majú možnosť vyskúšať. Toto je produkt, ktorý ešte nie je v akciovej ponuke, takže toto je zariadenie, ktoré ešte len bude, takže to je ešte horúcejšie ako horúca novinka, takže to je 10-palcový tablet Huawei. No, MediaTek 10+. Nádhera. Prosím vás, a teraz mi ale povedzte, čo je toto. Tuto máme fotobudku, kde sa môžu prísť naši návštevníci zadarmo odfotiť a urobiť si tu krátke videjko, po prípade nejaké 4 fotografie. Zariadením tie fotografie priamo urobiť, tuto vypluje a rovnako majú možnosť tie fotografie potom zdieľať na sociálnych sieťach. Mohol by som si to vyskúšať? Nech sa páči. Ďakujem, priatelia, tak ja vstupujem do budky. Ešte je obsadená, prepáčte. A vám idú fotky, vy ste si urobili fotky, čo s nimi máte v pláne urobiť? Necháme si ich ako suvenír. Wow, ale to je vynikajúci nápad. Oveľa lepšie, ako ich zahodiť, pravda? Presne, tiež si myslím. Môžeme sa pozrieť? Nie. A teraz? Čo? A teraz? Počkaj. Hneď to bude. To delia. Jasné, že? Nádhera. Ďakujeme my, ahojte. Idem. Čiže ja vojdem dnu a čo mám urobiť? Neviem. Dobre, idem dnu. A už som v budke. Wow. Je tu tma, ja sa zatiahnem. Nebojte sa, ak nič nevidíte. Čiže sú tu takéto, že hore a dole. A OK. Hore, dole. Niečo sa... Welcome to the internet photo booth. Čiže mám stlačať gombíky. Aha, tuto asi nie, to nie je dotykové. Čiže, ide to, teraz si dvíham hlavu a onedlho to start recording video. Get ready to record your video. You'll have 30 seconds to record your video message. Mám 30 sekúnd, aby som urobil nejaký video message. No, tak to skúsim. Hej, všetci, toto je pohoda. Máme sa tu fantasticky, sme tu kvôli tomu, že Orange pokrýva celú pohodu 4G internetom, ktorý je tak mega rýchly, že rýchlejšie asi ani nemôže byť. Toto, čo vidíte tu na obrazovke, je pravdepodobne video, ktoré môže byť onedlho samozrejme na nejakej sociálnej sieti, pretože to môže byť okamžite zdieľané. Mal by som sa pozerať sem, tu je napísané look here, paráda, vidíte to? No, teraz sa to nejak prisvetlilo. To je preto, že mám okuliare, dám si ich dole, aby ste ma videli. Príjemný dobrý deň. Speak to the camera located below. To som asi urobil. A ideme sa fotiť. Zaškúlim, chcete? Áno. Vyzerá to výborne. Ešte jedna. Ešte tretia, počkajte. Vyskúšame ešte jednu. Už sa to zhaslo. Processing your photos. Pozrite sa na to, priatelia. Jedna, druhá.
A tretia. A štvrtá. No, už sú tam, uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Thank you. For visiting the video internet. Not at all, lady. I'm happy to be here. I'm on. Yes, I'm on it. Share them on Facebook. Rozpráva. Niečo hovorí, asi to malo význam. Dám OK. A už je asi koniec. Dobrý deň. Pozrieme sa. Tuto niekde by mali vyliesť fotky. Haló, dajte mi ich. Tam už som asi nemal stlačiť nič. Niečo lezie. Haha. Priatelia, to je ono. Bavte sa s hudbou Orange Music Live. Nádhera. Neviem, či sa vám to páči, ale pre mňa je to počin roka. Toto som ja a celý zvyšok sveta. Vidíte, kamkoľvek sa pozriete, som iba ja. Nikto iný, iba ja. Nádhera, no výborná skrinka. Ďakujeme pekne, je tam veľká halda zábavy. Máte sa dobre, všetko v poriadku? Samozrejme, všetko je dobré. Bolo tu veľa ľudí zatiaľ? Pomerne. Pomerne, to je dobré slovo. Nech to ide, ďakujeme pekne. Dovidenia. Poďme sa ešte pozrieť asi na tento stolný hokej. Čaute chalani. Jak to ide? Výborne. Hej, nenadávaj. Slušne sa správaj. Toto streamujeme na internet. Hej. No jasné. Chceš niekoho pozdraviť? Zdravím ťa, mama. Má sa dobre, nepil som. A ty? Ja? Asi nikoho. Lebo ty si pil, že? Ja. Dobre, dobre. Čo to je za šport? Naháňate tu nejakú mincu? No. Dobre. Ja by som si to tiež potom vyskúšal, ak to pôjde. Nech sa ti páči. Hej, môžem ísť? Počkať, ale teraz chvíľu odovzdám mikrofón a idem len bez zvuku. Teraz ma rozbiješ, ja to na prvýkrát. Uvidíme. Skoro doka. Je tam. Musím ho vybrať. Ideme. Gól. Neviem ako, ale stalo sa. Vyberáš? Dobre. Poď. Ale on ide cez odrazy, to nestíham, vieš, tam prehrávam 13-0 zhruba, kontumačne, začal to fúka vzduch. Hopa, prepáč, som ťa nevaroval. Som poctený, že som mohol, ďakujem pekne, veľmi dobrý šport, môžeš sa vrátiť. Chlapi, príjemný deň, majte sa dobre. Takže priatelia, v tomto momente vám chceme povedať, zostaňte s nami, pretože budeme tu opäť o 18. hodine s týmto live streamom. Budeme opäť trošku súťažiť, budeme si hlavne predstavovať appku Orange Pohoda, takže sa v nej trošku zorientujeme, aby nám bolo jasné, ako funguje, čo sa s ňou dá dosiahnuť. Ja vám prajem príjemnú pohodu a v prípade, že ste sa sem nemohli dostať a chceli ste, dúfam, že aspoň trošku sme vám priblížili tú atmosféru. Tak budeme robiť každý deň, minimálne 3-krát, čiže vždy to budú hodinové vstupy, aby ste tak nejak ochutnali túto atmosféru a aby ste cítili, že sa tu máme dobre. Ešte raz jeden taký overview kvôli počasiu. Je tam jeden mrak, ktorý krásne tieni slniečko, aby sme neboli spečení, ale ináč je to fantastické. Veľmi pekné. Dobre. Priatelia, príjemný deň, zostaňte s nami. Sme Orange a sme 4G.